Poď so mnou poskladať kompost. Áno, niekto si povie, pritom taková blbosť, ale ono je to malý krok pre teba a veľký krok pre mňa. Od obce sme si vzali takýto plastový komposter, na začiatok je úplne postačujúci. Poskladať ho bolo celkom jednoduché, stačilo nacvaknúť jednotlivé diely do štuplíkov. Vrchná časť trošku nesedela, tak mi ju pomohol napasovať muž. A potom už prišiel na rad samotné založenie kompostu. Pri kompostovaní je dôležité striedať dva druhy materiálu. Zelený odpad, dusíkatý, rýchlo sa rozkladajúci, napríklad šupy z ovocia, zeleniny, čerstvá káva a kávová usadenina a podobne, a hnedý odpad, uhlíkatý, rozkladá sa pomalšie a drží kompostu vzdušný. Patria sem suché listie, piliny, kartón či drobné vetvičky. Správny pomer je asi 2 až 3 diely hnedého a 1 diel zeleného materiálu. Ak je veľa zeleného, kompost zapácha, a ak je priveľa hnedého, tak sa rozklad spomaluje. Ako úplne prvú vrstvu som použila zvyšok rašeliny, na druhú vrstvu som uložila malé kusy kartónu. Na tretiu vrstvu som narúbala menšie kusy dreva. Budú sa síce rozkladať dlhšie, ale chcela som mať pevnejší a vzdušný základ. Pridala som aj trochu popola, zeminy a staršieho kompostu, to všetko pomôže rozklad. Na vrch som už dala prvý kuchynský odpad, celé som to trošku poliala a zavrela. Kompost trošku naplníme zeleným odpadom, zasypem ho hnedým, napríklad suchým listím alebo zeminou zo záhrady. A ak bude treba, tak použijem aj urýchlovač kompostu. Pri komposte je dôležité, aby mal dostatočné vetranie a nebol vystavený celodennému slnku. To by mohlo spôsobovať zápach. Aj keď sa môže zdať, že to robí možno trošku inak, ja som spokojná, kompost si každý môže prispôsobiť podľa seba. Na kompost nepotrebuješ mať veľkú záhradu, vieš si ho založiť aj na balkóne, môžeš si kúpiť už hotové nádoby alebo napríklad použiť 2 staré kýble. Existujú aj dažďovky, ktoré ti celý proces urýchlia. A neboj sa zápachu, ak máš kompost dobre založený a používaš správne striedanie zeleného a hnedého materiálu, tak kompost ti zapáchať nebude. Dôležité je, že odpad dostáva nový život a premení sa na úrodnú pôdu pre ďalšie rastliny. Video si ulož, predsa len nikdy nevieš, kedy budeš chcieť založiť kompost, a pre viac takýchto tipov si pozri môj profil.